Niečo tu lieta. Jebni, tam to musíš Ečkom dať preč. Tomu klepneš jaký baterkou. Jebni mu baterkou po hlave, ja to odfotím zatiaľ. Buddies. Ečkom môžeš k tomu a Ečkom. Čo ti jebe? Kokot. Počúvaj, podľa mňa, ty kokot, to normálne tieto obchody a tí, čo to dostali akože vopred, akože... Oh shit! Alright! Sir, I need more bullets! Bigger weapons! Bigger weapons! Kokot! To bol full out, videli ste to. Dobre, včera bol posledný krát v živote, že sa na toto streame videli full out. Nám ide vypo. Klávesnicu tak, že to nie ňou, chápeš? To čo je? Čo ti jebe? Sa ti tam nahajkoval. No, nie? Pozri sa. Ja sa to grcám. Čo to spraví? Keď čo? Keď altabneš niečo, čo to Ono to zrýchluje, mne vybuchne komp. Nedá sa mi altabovať nič. Prečo až keď sa otočím? Ja ti hovorím, že ona tak kurva má vole, chápeš to? Jasné, že má. 1v1. Hello, motherfucker. Správne ready mode, to prosím vás, lebo toto je v píči, fakt. Babi, rating, ešte hlas, vydržte. Dobrý večer, ahoj, já se jmenuji Mirek. A přišel jsem sem, protože mi to přišlo jako dobrý nápad. A Mirek je píči. Svízo, tu je ADCčko! Celý čas! Mal stun a ignite celý čas! Stun a ignite celý čas! Zajímá mě tam seká, prostě dobre, sekáš, ale ty máš auto a tak na diaľku, vieš, jeden mu stačil, škoda. Nepochopím toto nikdy, fakt. Jeden okno, dva okno. Pravo okno. Kúkam ti okno. Pekne. Kúkam okno. Ešte jeden rys! Nepočujem nič! Som zvedavý, takže na sem nejde vlastne. Neviem, myslel som si, že akože tam boječec. Dobre, nemusím to hrať. 0 gang. Fuck you. Kiss. Do piče! Keď budeš hrať. Nemôžem písať. Dobre, že kto je ochotný z vás ísť cheatovať, poďte do CSK, idem s vami hrať. Je tu niekto, kto má cheaty alebo niečo, že by sme zahrali? Počkaj, ja musím pauznúť, lebo zase som si všimol Pabla. Lebo ten jeho retardovaný nick. Ja, aj by som si pozrel. A vieš, čo ja spravím? Normálne? Oficiálne to aj hovorím, a dám to aj na Twitter, označím tam CSK a hovorím, že budem cheatovať normálne, sa priznám. A jak bude v enemy hre cheater, vypínam stream a dávam full screen webku, púšťam skurvený volek a vyjebem ich všetkých, to ti garantujem. A to idem spraviť. A konečne niečo, kde muži bojujú o ženu. Ja bojujem a smejú sa mi za to. Voldemort, tebe sa nikto nesmeje za to, že bojuješ. My ti prajeme, nech kamoško zbalíš všetky na svete, ktoré len chceš. My sa smejeme na tebe, že si jeblý a tupý a kokot, chápeš to? Predstav si, ja viem, že ty to nemôžeš pochopiť, lebo ty si sa nafajčil kedysi z trávy alebo niečo, teba preplo a ostal si v stave, rozumieš? Ty si proste stratený, ty si to len neuvedomuješ, ale my to všetci vidíme. Preto ty, keď normálne teraz si tu, máš nový nick, zajtra prídeš s iným nickom a po prvej správe vieme, kto si, lebo si proste zaseknutý v píči v stavoch a normálne to sa nedá zmeniť, ty si nemôžeš nič spraviť, chápeš? Počkajte, aby sme všetci nevyzerali tak isto. Ja sem... Chcem non-binárovicu nejakú. Dašľa, to si zoberiem. No tak kúpim ešte jednu.